Tento archeologický objav rieši dlhoročnú záhadu o ľuďoch z doby ľadovej, ktorí žili v strednej Európe 25 až 29 tisíc rokov dozadu. Toto je séria archeologické objavy, o ktorých ste nepočuli. Číslo 20. Vedci si už dlhšie všímali, že kostry týchto ľudí majú veľmi zvláštne opotrebované zuby. Zatiaľ, čo bežne sa zuby opotrebujú na žuvacích plochách vplyvom jedenia, škrípania alebo držania predmetov v zuboch, u týchto jedincov sa zistili ploché a zodraté miesta na bočnej strane zubov, smerom k lícam. Antropológ John Willman prišiel s vysvetlením, že toto poškodenie spôsobovali tzv. Labrety. Ozdoby vložené do líc alebo spodnej pery, zjednodušene povedané historické piercingy. Samotné šperky sa v hroboch nikdy nenašli. Predpokladá sa, že boli vyrobené z materiálov, ktoré sa časom prirodzene rozložili, ako napríklad drevo alebo koža. Tieto piercingy neboli len módnym doplnkom, ale pravdepodobne jasne signalizovali príslušnosť k určitej skupine. Prvé ozdoby dostávali už deti, keďže stopy opotrebovania sa našli aj na mliečnych zuboch detí vo veku okolo 10 rokov. Dospelí mali zuby opotrebované výraznejšie a na väčšej ploche, čo naznačuje, že s pribúdajúcim vekom sa do líc vkladali čoraz väčšie labrety. Možno ako symbol prekonania dôležitých životných míľnikov, akými boli puberta alebo manželstvo.